Ďakujem pekne. Prajem všetkým príjemný deň. Ako všetci vieme, v septembri pápež František poctí Slovensko svojou návštevou. Od 12. do 15. septembra sa na Slovensku budú upierať zraky celého sveta. Preto vynaložíme maximálne úsilie, aby návštevníci svätých omší a ďalších podujatí naplno využili návštevu svätého Otca a mohli v pokoji prežívať jeho slova povzbudenia. Našim spoločným cieľom je vytvoriť podmienky na to, aby si svätý Otec zo Slovenska odniesol pekné spomienky, aby sme spoločne vytvorili podmienky pre jeho sprievod, ale aj veriacich, ktorí budú chcieť prežiť hlboký duchovný zážitok a zároveň, aby sme umožnili čo najväčšiemu počtu ľudí, veriacich a iných, zúčastniť sa verejných svätých omší. Preto sme sa s predsedom konferencie biskupov Slovenska, pánom arcibiskupom Stanislavom Zvolenský, dohodli, že povolíme účasť vysoko nad rámec platných opatrení, no podmienkou účasti na svätých omšiach a iných podujatiach bude plná zaočkovanosť účastníkov podujatí. Aj týmto chceme dosiahnuť, aby návšteva svätého otca na Slovensku bola duchovným zážitkom pre čo najväčší počet ľudí. Ďalšie informácie potom zverejníme v najbližších dňoch. Ďakujem. A ja prajem všetkým dobrý deň. Toto rozhodnutie, ktoré prezentoval pán minister, vnímame v duchu našej požiadavky, aby sa na stretnutiach so Svätým Otcom mohlo zúčastniť čo najviac ľudí. Bolo nám komunikované, že z bezpečnostného hľadiska, z hľadiska technických možností je toto jediný reálny spôsob, ako počet účastníkov radikálne neobmedzovať. Je pre nás dôležité, že sa rozhodlo, vieme, na čom sme, aby sme mohli pokračovať v prípravách návštevy, na ktorej zostáva len niekoľko týždňov. Prosíme všetkých, aby túto informáciu zobrali v dobrom, ako snahu umožniť čo najväčší počet účastníkov a samozrejme veriacich prosíme aj o modlitby za celú návštevu a za zdravie svätého Otca, ktorý nás príde v septembri navštíviť. Ďakujem za pozornosť.